Aha, čus. Moje meno je Exploit, teda momentálne sa nachádzame aj spoločne s Matúšom na takej dosť vrátkej rúre a snažíme sa tadiaľto prejsť a dostať sa na miesto, kde sa budeme snažiť natáčať ďalšie nové, najnovšie šialené fakty číslo 5. Takže nám držte palce, ja vám toto chcem nakamerovať, pretože keby padnem, čo si? Ja sa bojím. No dávaj, keby padnem, tak to máte na videu, dámy a páni. Prekračujem ostnatý drát, pozor, ja som sa zakolísal. To sa celé kolíše. To sa celé kolíše. Idem na to. No dávaj, kurník, ja už idem. Toto keď bude kúkať moja mamka, tak to nedopadne dobre. Čo ti dá? Matúš, no poď. Dámy a páni, vidíte, čo robím pre natáčanie nových šialených faktov. Ja tu dokonca držím statív, ani sa nedržím. Mi hovor. Ja to Ja som posratý. Kýveš. Ja skočím. Ja na tom skáčem, Matúš. Nerob ty kokos. Jaj. Dámy a páni, dostal som sa úspešne na druhú stranu. Matúš tady ešte ide. Som dojebaný, jak... Vieš, ak mi klepú kolena. Ja si sadnem. No dávaj, dojdi. To nemám. Dávaj. To je hlboká voda. To je plítka. No dávaj. OK, takže my sa vidíme u klasických šialených faktov zatiaľ. Čus.